Mnohých asi prekvapilo, že vláda nedávno predstavila nový sociálny balíček, a to hneď z viacerých dôvodov. Jednak súčasná vláda v minulosti z opozičných kresiel kritizovala Smer za zavádzanie takýchto podobných balíčkov a zároveň je tu pandemická kríza, za akou sme ešte nemali skúsenosť. Dnes sa s analytikom INES Robertom Chovanculiakom zameriame na jedno z týchto avizovaných opatrení, a to je zrušenie obedov zadarmo. Hoci nie tak celkom, keďže ich nahradí dvojnásobný daňový bonus na dieťa. Budeme hovoriť o zmenách, ktoré prinesie, a či je toto cesta, ako pomôcť tým najchudobnejším deťom. Moje meno je Ina Sečíková a vítam vás pri počúvaní ekonomického podcastu, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Ines na dnes. Kým sa dostaneme priamo k tomu nahradeniu obedov zadarmo, predsa len ťa na úvod poprosím o krátku reakciu na celý sociálny balíček. Ako ho vnímaš? Čo si o takomto opatrení, takomto nápade myslíš? Presne ako si povedala, že tento sociálny balíček prekvapil viacerých a prekvapil aj nás ekonomov, lebo my očakávame, že keď sa dostane vláde nejaká nová politická strana alebo nejaká nová koalícia, tak väčšinou sa na začiatku snažia robiť nejaké také tie racionálne opatrenia, ktoré sú možno aj nepopulárne, ťažké, a voliči ich neradi vidia. A táto vláda sa k tomu postavila úplne opačne a hneď na začiatku ohlasila takýto sociálny balíček. A ono to presne je spojené s tým, že je tu nejaká kríza, verejné financie sú naozaj v veľkom deficite, takže naozaj keby neexistuje nejaké racionálne vysvetlenie z pohľadu ekonomie alebo z pohľadu verejných financií, že prečo by sme teraz potrebovali sociálny balíček. A stala sa to taká vec, že keď sa darí ekonomike, keď je dobre, tak musia byť sociálne balíčky, lebo je potrebné sa podeliť s ľuďmi. Keď je zlé, keď prichádza kríza, tak musia byť sociálne balíčky, lebo neviem, treba pomôcť. Takže vlastne sociálne balíčky sú odpoveď úplne na všetko a v každej chvíli. Takže každá situácia si tak paradoxne vyžaduje svoj sociálny balíček. Celkovo iba tak na okraj možno, môže niekedy sociálny balíček ako taký fungovať dobre? Že je to vôbec nástroj, o ktorom sa oplatí uvažovať? No, ono z toho názvu, že sociálny balíček, vyplýva presne to, čo si povedala, že by sme očakávali, že bude zameraný na najchudobnejšie časti obyvateľstva, ktoré naozaj majú ťažké podmienky, nevedia si sami pomôcť. Ale odkedy vlastne sa objavili prvé sociálne balíčky, to je taký ten rok 2012-2013, tak tie sociálne balíčky vždy sú zamerané tak plošne a predovšetkým na takéhoto medianového voliča. Teda sa snažia skôr zvýšiť popularitu politikov, ako riešiť nejaké sociálne problémy. A jeden taký pekný ukazovateľ toho, že tí politici to naozaj nemyslia dobre s tými chudobnými, je vývoj rastu dávky hmotnej núdzi, ktorý jednoducho jednu dekádu prakticky stagnoval. Tu rástli nám mzdy, rástli dôchodky, a dávky hmotnej núdzy, ktoré sú určené práve pre tých najchudobnejších, tak tie jednoducho stagnovali. A to je ukážka toho, že tí politici naozaj na tých najchudobnejších nemyslia. Teraz prejdeme priamo k tomu nahradeniu obedov zadarmo. Skúsme si to najprv premeniť na čísla, a teda aký je aktuálny daňový bonus na dieťa, a teda ako by mal vyzerať ten dvojnásobný. A potom si to ešte skúsme aj porovnať s tým, koľko vlastne stáli obedy zadarmo na rok alebo v nejakých tých pomeroch. Už dnes existuje niečo ako dvojnásobný daňový bonus na dieťa. Je to na deti do 6 rokov. A to je znova pekná ukážka toho, čo sme sa rozprávali pred chvíľou, že vlastne toto je jedna z tých málo dávok, ktoré sa akoby nejak zvyšujú, lebo sú plošné pre všetkých, pre tých voličov, ale nejak tým chudobným extrémne pomáhajú. A ten daňový bonus na jedno dieťa sa pohybuje okolo 22-24 eur a ten dvojnásobný je logicky dvakrát taký veľký. A ľudia, ktorí si museli platiť obedy pre deti v školách pred zavedením obedu zadarmo, vlastne museli platiť tiež okolo tých 22-24 eur mesačne. Takže ono to naozaj vychádza keby ako podobná suma, keď sa na to pozrieme z pohľadu jednotlivca, a bude to podobná suma, keď sa na to pozrieme z pohľadu verejných financií. Že tie obedy zadarmo stáli okolo nejakých 120 miliónov eur ročne a toľko to budú stáť aj tie nové daňové bonusy pre deti od 6 do 15 rokov. Vlastne je zaujímavé, že prichádza zmena v tom opatrení, hoci teda tá suma
bude rovnaká, ktorú na to štát bude musieť vyčleniť. Takže by sa dalo očakávať, že vlastne motívom pre zmenu bude nejaká vyššia efektivita. Ak ale odhliadneme teda od toho, že prísť so sociálnym balíčkom počas krízovej situácie je nezodpovedné, mohlo by teda toto byť lepším riešením? No, táto časť sociálneho balíčka, zrušenie obedov zadarmo, vytvorila také zmiešané reakcie. Na jednej strane my ekonomovia sme sa potešili a ostali trošku prekvapení pozitívne, lebo politici sa odhodlali zrušiť niečo, čo iný politik dal zadarmo, čo teda sa nerobí štandardne. A je to politicky veľmi, veľmi ťažké. Takže z tohto pohľadu je to pozitívne opatrenie, ale na druhú stranu, ako sa tie peniaze použili, je, že sa keby znova rozdali tomu medianovému voličovi, teda takej tej štandardnej strednej triede, vo forme tých daňových bonusov na dieťa. A to nepovažujem za úplne šťastné, lebo keď sa tie obede zadarmo zavádzali, tak rôzni odborníci a ľudia, ktorí obhajovali obede zadarmo, považovali to opatrenie obedov zadarmo za pomoc chudobným deťom. Že to bol akoby prvotný cieľ, bolo to, či je súčasť nejakého sociálneho balíka. A nebol cieľ poslať 22 eur rodine nejakého podnikateľa alebo rodine nejakého zamestnanca alebo rodine politika. Toto nebol cieľ. Inými slovami teda meníme trochu formu, hoci objem peňazí zostáva rovnaký, ale efektivita stále nie je nejako lepšia? Ono je to pozitívne, lebo tam boli také výhrady, že niektoré deti možno, že nechcú chodiť na obedy do školských jedálni alebo nemôžu chodiť, lebo majú nejakú špeciálnu dietu, alebo tí rodičia potrebujú tie peniaze na niečo iné, hej, že neviem, obedy im varí doma babka a tie peniaze použijú na nákup, ja neviem, zimných topánok, hej. Takže akoby z tohto pohľadu je to lepšie dať ľuďom peniaze, ako ich nútiť chodiť na obedy do nejakých školských jedálni. Ale keď sa pozrieme na tú myšlienku, prečo sme zavázali tie obede zadarmo, pomoc tým chudobným deťom, tak toto opatrenie už keby, alebo táto zmena už úplne zabudla na ten prvotný cieľ a jednoducho sa tie peniaze rozdali znova plošne všetkým a toto nie je správna politika, lebo na jednej strane tí politici z jedného vrecka tým ľuďom zoberú vo forme nejak zvýšenia daní alebo že ich nejak zadlžia a na druhej strane im do druhého vrecka nejak peniaze vložia. A oveľa lepší spôsob je jednoducho nebrať tie peniaze v prvom rade tým ľuďom. Počuť ale aj také argumenty, že tie plošné obedy zadarmo pomáhali práve tým chudobným deťom a teda ich zrušenie týmto deťom pohorší. Aký je tvoj názor v tomto? Ja som proti týmto kritikám pred zavedeným obedov vystupoval a argumentoval som proti, ale v tejto situácii musím dať tak trošku za pravdu, že oni im možno, že priamo ani nepohoršia, ale čo je dôležité, nejakým spôsobom nepolepšia. A ľudia, ktorí obhajujú obedy zadarmo z pohľadu tých chudobných detí, tak podľa mňa podceňujú, aká veľká čiastka peňazí ide na tie plošné obedy zadarmo. Znova to zopakujem, že tu sa bavíme o nejakých 120 miliónoch eur. A keď sa pozrieme, koľko dáva štát dlhodobo ročne na pomoc tým najchudobnejším deťom, tak je to niekde na úrovni 10 až 20 miliónov eur. Teda naozaj je to veľká čiastka, z ktorou by sa dalo vymyslieť veľké množstvo opatrení, ktoré by naozaj pomohli tým chudobným deťom. Nedali by sme im iba obed zadarmo, ale aj raňajky a večeru, alebo by sme im postavili a zariadili škôlky, zamestnali by sme tam nejakých odborníkov, pedagogov, vychovateľky. Čo sú všetko opatrenia, ktoré vieme, že aj zo rôznych štúdií, ktoré naozaj tým deťom dlhodobo pomôžu a zlepšia im život v budúcnosti. Že ten obed zadarmo im pravdepodobne nejak nezmení život, ale keď sa dostanú z tej chudobnej rodiny veľmi skoro, povedzme, aspoň na pár hodín mimo domova a tam je niekto, kto sa im venuje, tak to im môže reálne zmeniť život. Ale teraz sa to nedieje, lebo na to nie sú peniaze. Ale tie peniaze by boli, keby tie obedy zadarmo sa nepoužili na plošné rozdávanie, ale na konkrétnu pomoc tým deťom. Ešte možno, že spomeniem, je také združenie, sa volá, že Cesta von a ono má projekt, ktorý sa volá O mama. A oni naozaj tiež ukazujú, že ako dokážu efektívne a dobre pracovať s malými deťmi od 0 do 3 rokov. Zamestnávajú tam priamo z tých osád a dedín ženy, ktoré majú ochotu sa učiť a oni následne, keď sú vyškolené, tak sa starajú o také tie najmenšie deti a venujú im pozornosť. To je to najdôležitejšie, že venujú im pozornosť, lebo povedzme, že tie ich matky častokrát nevedia, ako ich vychovávať a tie deti si nevšimajú a toto im akoby spôsobí deficit, ktorý sa potom s nimi ťahá celý život. Takže je tu takáto zaujímavá neziskovka, ktorá robí naozaj dobrú prácu a ktorá naozaj reálne ovplyvní to, ako tie deti nakoniec skončia. A oni nemôžu, povedzme, škálovať tento svoj projekt na stovky, tisícky, 10 000 detí, lebo nemajú peniaze. Ale prečo by práve napríklad tie peniaze z tých obedov zadarmo nemohli ísť im na to, aby tento dobrý projekt sa rozšíril?
Takže keď sa vrátime späť k tomu opatreniu, ktoré ponovom má namiesto obedov zadarmo byť v podobe dvojnásobného daňového bonusu na dieťa, tak je to teda tak, že je o niečo lepšie ako obedy zadarmo, ale v princípe opäť je príliš plošne nastavené, miesto toho, aby sa celý tento balík peňazí zacielil na naozaj tie deti z najrizikovejších alebo najchudobnejších prostredí? Ja by som to povedal tak, že tí kritici, ktorí kritizujú, že teraz sa idú zrušiť plošné obedy, tak by nemali kritizovať to zrušenie, ale mali by volať potom, aby tie peniaze, ktoré sa ušetria z toho zrušenia plošných obedov, išli naspäť tým chudobným deťom. A ja som ešte nezodpovedal tú tvoju otázku, že vlastne títo kritici majú nejaké dva dobré argumenty, ktoré opakujú, prečo sú tie plošné obedy dôležité. Prvý z nich je, že my sme mali ešte pred plošnými obedmi dotované obedy pre chudobné deti. Teda tieto deti si teoreticky nemali platiť za obedy, ale vieme, že nie všetky túto dotáciu dostali a nie všetky deti ten systém zachytil. A teda plošné obedy teoreticky by mali tieto deti zachytiť všetky. Ale to akoby nie je obhajoba plošných obedov, ale to je kritika súčasného systému. Ako sa pozeráme na pomoc chudobným deťom, ale aj dospelým ľuďom cez dávky hmotnej núdzi, ktoré testujú iba nejak tým spôsobom príjem, ale zo zahraničia máme množstvo príkladov, ktoré ukazujú, že tie deti sa dajú odhalovať aj iným spôsobom, že sa môžeme pozrieť na to, aké majú rodičia vzdelanie, alebo ako dlho sú rodičia nezamestnaní, aký majú, neviem, materinský jazyk. A takýmto inými kritériami by sme dokázali odhaliť aj tie zvyšné chudobné deti a dokázali by sme im všetkým pomôcť. Takže tuto znova nie je nejaký problém. Druhý argument, ktorý používajú, je, že tie plošné obedy zadarmo vytvárali nejakú takú atmosféru rovnosti v triedach. Že keď všetky deti sa stretli v škole na jednom obede, jedli rovnaké jedlo a všetky vedeli, že ho majú bezplatne, tak to vytvorilo taký jeden moment, kedy tie deti sú si rovné. Ale toto neviem, že či do veľkej miery tak neromantizuje a nezveličuje ten moment, pretože tie deti okrem toho obeda trávia spolu aj množstvo iného času a porovnávajú si, ja neviem, tenisky, kvalitu tričiek, nejaké značky, aké majú mobily a podobne. A toto je tiež ďalší spôsob, kedy sa ukazuje, že niektoré deti majú podobne viacej peniazy, niektoré menej. Takže ten obedy tvoria iba, neviem, že či nejakú, ale ak nejakú, tak povedzme malú časť toho porovnávania sa. A ak je to naozaj relevantný faktor, je otázne, že či stojí za to minúť na 100 miliónov eur. Lebo hovorím, to je veľké množstvo peňazí, za ktoré by sa dalo nakúpiť veľké množstvo vecí a reálne pomôcť tým deťom. Počúvali ste podcast Inés na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Inés.